Tak my sme tu dneska s mladými ľuďmi, ktorí vlastne ideme tak trošku demonstrovať príbeh, že vlastne aj od mladého veku sa dá, ak sa chce. A kľudne sa predstavte, povedzte niečo krátke o sebe a potom by sme rozobrali aj ďalšie veci, že, že prečo ste tu a vlastne, čo sa vám zatiaľ, zatiaľ podarilo. Budeme sa baviť o nejakých vašich, uh, môžem to nazvať, že podnikateľských začiatkoch. Adam, hej. No. No. No, Rado, kľudne povedz. O sebe niečo. Mm, tak ja som Radoslav Klimon, uh, žiak Gymnázia Palázova Šafárika v Rožňave. Uh, no a uh, spolu so Simou, Prostal sa. Tak ja som Simona Gekikejová a tiež sme spolužiaci, študujeme spolu na Gymnáziu v Rožňave. Máme 17 rokov a vlastne začali sme tento náš startup, keď sme mali asi 15, sa mi zdá. No tak 15, pfú. Mm -hmm. Tak dva roky, ale vlastne vo vašom nejakom rozmezi tých uh, stredoškolákov, to aj nie je tak veľa. No tak ako no, ale... mm -hmm. Dobre. No vy ste sa zúčastnili vlastne programu Founders Challenge, ktorý organizuje Inovačné centrum Košického kraja, alebo ICK. Mm -hmm. No a mňa zaujíma najprv to, ako ste sa k tomu dostali. Či ste sa o tom nejako po vlastných kanáloch dozvedeli, alebo to bolo také, že organizované, že cez strednú školu, cez tú gymnázium, na ktorej chodíte, alebo ako ste sa dozvedeli. Ako sa mladý človek má šancu dozvedieť o takýchto veciach? A vlastne je o tom povedomie na tých stredných školách, alebo medzi takými vašimi rovesníkmi? Tak vlastne ku nám prišli riaditeľ ICKK aj s týmom predstaviť tento nápad, No a my sme spočiatku nechceli ísť do toho, ale nakoniec sme sa dali na to, lebo chceli sme získať kopu nových skúseností. Že zo začiatku vás to nejak nezaujímalo, že? A nejaká ďalšia, hej, tu na... Zo začiatku nie, ale potom, <laughs> že chceme vyskúšať niečo nové. Ste začali rozmýšľať o tom? A, Bolo a to zo... niečo také zaujímavé, že by sme to chceli skúsiť a tiež sme mali dozaj voľného času, tak sme si chceli vymyslieť nejakú aktivitu vlastne aj so spolužiakmi najprv. Uh -huh, uh -huh. A ako to prebiehalo vlastne? Čo sa vám tvorilo v hlave, že, že začali ste rozmýšľať nejakým nápadom? Lebo oni vám asi niečo vraveli, že čo, čo vám vlastne vraveli? Ako sa odprezentovali, že, že čo, čo máte možnosť robiť? Alebo... Tak vlastne oni predstavili tento founder Challenge, keďže to bol prvý prvý ročník, myslím. A predstavili, že o čo tam ide, o čo sa hrá, a aké nápady môžu prísť do tohoto projektu. No a my sme zo začiatku nevedeli, že s čím tam ideme. Iba potom, ak sme sa prihlásili, tak najprv sme prišli s nápadom aplikácia, kde sú historické pamiatky z Košického kraja a tak. No a... Lebo mňa zaujímal aj ten taký ten podnikateľský podtón, lebo mm. mám pocit, že asi dneska školy skôr produkujú človeka do pozície, že zamestnanca. Že moc akože nejak... Uh... A možno sa to mení, ako mm -hmm. určite sa to mení aj vďaka tomuto prípadu, ale asi e, neviem, jak sú nastavení vlastne aj vaši spolužiaci a vlastne títo mladí ľudia 15-17 rokov, e, či vôbec uvažujú o tom, ako je mi jasné, že uvažujú o asi o úplne iných veciach, ale napadne ťa medzi tým aj niekedy, hej, že čo chcem robiť. Hej? A teraz sú dve, dve možnosti. Buď chcem robiť niečo, že vlastné, že vlastné podnikanie, niečo na seba, alebo že či sa chcem niekde zamestať. No a väčšinou tá uh, línia, v ktorej sa pohybujú tí, tí, tí žiaci, študenti, uh, tak uh, mám pocit, že sa pohybuje v rámci tých rozmedzí toho zamestnanca. Že, že kde sa zamestnám? Mhm. Aby som mal niečo do životopisu a takéto veci. Tak bolo to niečo také nové, pretože mne príde, že na gymnáziu väčšinou nie je to tak veľmi ekonomické alebo ponikateľsky zamrané, takže podľa mňa aj pre tú školu to bolo niečo nové, tá súťaž a nevedeli do čoho idú a vlastne aj naša triedna nás do toho tak trošku dotlačila, že nech to ideme skúsiť, že uvidíme, že možno získame nejaké skúsenosti, kontakty, že určite to bude pre nás prospešné. A ani nejak veľa ľudí sa na to nechcelo hlásiť, lebo bolo to niečo nové, neznáme a ako nechceli to nechceli výjsť zo svojej komfortnej zóny. V tom ste videli tú že možno, že no. bude nejaká šanca. No. Keď... No. Tak my Víme. sme asi takí, že radi skúšame nové veci aj že keď chceme niečo tak sa do toho dáme. No dobre, čiže ak to správne chápem, vy ste ešte nemali nič vymyslené, vlastne až na ten podnet ste trošku začali rozmýšľať a prišli ste na to, že ako sa volá ten váš startup, alebo ako, ako, by som to nazval, už to môžem nazvať startup, alebo ešte, ešte len taký tým? Také niečo ako, no startup, neviem. Startup bol fáze ešte nezaložené, nezaložené nejakej SROčky alebo právnej tak. formy, hej? Tak, saviors Dobre. of nature. Saviors of nature. No a čo to saviors of nature vlastne, vlastne znamená? Tak podstatou toho startupu je to, že chceme motivovať mladých ľudí, aby chodili častejšie do prírody a aby zbierali odpadky. A to chceme urobiť tak, že vlastne oni budú za tie vyzbierané odpadky dostávať rôzne odmeny, či už sú to nejaké poukážky do obchodov alebo nejaké zlavy. No a vlastne chceme tú aplikáciu vytvoriť, my už vlastne máme demo tej aplikácie a ona bude vytvorená tak hravo, že tam vlastne budú môcť tí ľudia medzi sebou aj súťažiť, že kto nás zbieral viacej odpadkov. No a vlastne podstatou toho celého je prilákať vlastne mladých ľudí do prírody. Dobre. A vlastne Čiže vy už máte nejaký prototyp, vy už ste v takej fáze, že, že už ste nielen v, v nejakom stage premyslenia, že zhruba toto chceme robiť, ale vy už reálne máte teda aj ten, taký ten kontajner, uh -huh. ktorý máte niekde umiestnený. Áno, v Rožňave na Podrakoši, to je taká časť blízko lesa. No a chceme to zamerať hlavne na také turistické oblasti alebo tak, že v blízkosti lesa tam, kde niekde ľudia chodia na výlety. A vlastne, aby to mali po ceste, aby tie odpadky tam už rovno vyhodili. No jasné, lebo keď idem niekde na túru, tak vlastne väčšinou to je tak riešené, že si to musíš zabaliť niekde do vaku a potom pri najbližšom mm -hmm. kontajneri to vyhodiť. Čo s tým sa asi niektoré, nechcem to nejak nazvať, individuá neveď až tatožniť. Takže si to skrátia trošku, hej. Čiže fajn vec, veľmi fajn vec. A, a, a duplom, keď to riešite nejak cez tú gamifikáciu, že to ľudí tak akoby namotáva. Porozprávime sa trošku aj o tom Founders Challenge. Čo to vlastne je? To je tá, ten prvý styk vlastne, asi, ktorý ste mali s nejakým rozvojom podnikania zmenia, alebo niečo tak. Krát, to je. Founders Challenge. Čo to je? to je? To je nejaká súťaž, nie? To je taká stredoškolská súťaž a vlastne oni prišli na tú školu našu, my sme sa do toho prihlasili a potom sme mali pravidelne každý týždeň s nimi videohovor, kde tam boli rôzne prednášky na také témy o podnikaní a vlastne s takými aj známymi ľuďmi. A potom medzi tým sme mali ešte aj koli s našimi mentormi, ktorých nám zabezpečilo ICKK. A vlastne oni nás navigovali, oni nám pomáhali, ako to máme zrealizovať, ten startup. A vlastne potom po pár mesiacoch bola tá finálna súťaž, kde najprv bolo semifinále, tam z tých 20 tímov vybrali asi najlepších 6. No a potom bolo veľké finále a tam vlastne sa súťažilo odmeny. No toto je primárne pre školy súťaž, čiže pre také mladšie ročníky. Uh -huh. Proste podporiť tých mladých uh -huh. ľudí v tom rozmýšľaní. Presne to vlastne, čo asi aj mňa napadlo teda v úvode, keď sme sa začali rozprávať, ne? Že, že aby ste trošku začali rozmýšľať, že je tu aj nejaká alternatíva voči tomu zamestnaneckému pomeru. A, a ako si vlastne mám tu Founders Challenge predstaviť, že niečo podobné, ako chodilo v Telke, tá jama Levova, že proste ste tam boli uh, vystavení uh, nejakej kritike a vlastne to vás nejakým spôsobom formovalo, že ste dostávali spätnú väzbu. Prípadne aj keď ste dostali takú spätnú väzbu, tak povedzte, že čo vlastne ste sa napríklad poučili z toho, lebo uh, asi je to nutné, vlastne keď takto človek príde a ne, ne, nemusí to byť vôbec o tom, že ste mladí, kľudne aj starší a skúsenejší ľudia a v niečom začnú, tak vždycky potrebujú buď nejaký mentoring alebo nejakú kritickú spätnú väzbu, aby sa vedel ten človek zlepšovať, aby, sa, aby vedel pilovať napríklad tú svoju ako um, podnikateľskú ideu, aby mala zmysel. Lebo veľakrát sa stáva, že to, čo ja si vymyslím v hlave a myslím si o tom, že je to skvelé, najlepšie na svete, unikátne, alebo také tu počúvam dosť často, tak nakoniec pri opýtaní sa nejakých ďalších ľudí alebo názorov nejakých ďalších odborníkov alebo ľudí, ktorí sú, sú, v tom doma, tak im sa to až také unikátne potom už nezdá. Čiže treba to nejak, potom nejakým spôsobom asi smerovať. A na to nie je nič zlé, keď vám niekto povie, že tak toto je boboz, ale mohli by ste to urobiť tak a tak by to malo zmysel. Čiže nejaké také efekty ste tam zažili uh, vlastne v podobe takéto nejaké konštruktívne spätnej väzby, čo potom možno, že úplne uh, presmerovalo niekde inde. To je asi zmysel tej. Uh, a potom sa budeme baviť. Ja, ja všetko teraz akože do tej otázky dávam, ale kľúne si to rozdrobme na, na, na menšie časti. Tak tie, uh, tie faily alebo niečo také. No, všetko dopredu hej, no. tak. Na začiatku Founders Challenge sme mali úplne iný startup alebo projekt vymyslený. iný koncept, ste mali? A aplikáciu s tými historickými pamiatkami. No len po rôznych prieskumoch sme zistili, že by sa to neuchytilo na trhu, tak som prišiel s týmto nápadom a spolu s našimi mentormi, ktorí sú tam práve na to, aby nám po pomohli pri zdokonalovaní o, vášho startupu alebo projektu, tak oni nám práve pomohli s tým, aby sme to dotiahli až do tohoto bodu. No a tam máme tie semifinále, no proste prezentácie pred mentormi. Aj. Že najprv ne, ste mali prezentácie? Mhm. Bolo a tam aj grillovanie. Čiže to je nejaká že úplne prvá vec, že prvá. vlastne oni si to nejak zhodnotili asi a... a ak to nebola, že úplná blbosť, tak asi ste pristúpili potom k prezentácii a potom sa robil nejaký bližší akože výber, asi, teda uši výber. Tak vlastne semifinále je na výber uh, takých najlepších, najlepších startupov. Uh -huh. No a pritom je ešte to grillovanie, čiže tam si odskúšame, že ako to prebieha. Tam boli, myslím, nejakí investory uh, aj... Nejaké také, že Viedeli, skúsení ľudia, no. čo už niečo rozbehli a vedia vám to, vám odovzda nejaké mm. skúsenosti, ak ktorí sa no, vlastne. oni sami popálili. No a, a tam dali no. spätnú väzbu, že čo vylepšiť na prezentáciách, čo sa im páči na našom projekte, čo nie. No a tak sme sa mohli zdokonaliť a odprezentovať náš nápad pre, na semifinále. No a potom vlastne, keď prejdeme, postúpime, tak ideme do, semifinále, do finále. No a vlastne my sme si na začiatku mysleli, že to bude veľmi jednoduché vymyslieť niečo také ako startup. Len potom vlastne my sme začali skúmať tie problémy okolo nás, lebo to bola aj taká hlavná zložka, že čo sa máme naučiť najprv, keď chceme niečo vymyslieť, že e, skúmať problémy. No a my sme vlastne aj obvolávali rôznych ľudí, aj sme si robili rôzne prieskumy, že čo ľudia chcú, aj dotazníky. No a vlastne my sme začali s tou aplikáciou, s tými pamiatkami, len potom sme zistili, že ten problém nie je až taký veľký. A že takých aplikácií je už strašne veľa, že to by sme sa s tým neuchytili, uh -huh. tak vlastne sme prišli s tým novým nápadom. A to už akože aj tí mentory nás nasmerovali. A to je? Aký, aký nový nápad? Že integrovať to, to niekde do niečoho? To je do niečo of Nature. Aha, jasné. Uh -huh. bola tá aplikácia. Aha, dobre, dobre, dobre. A ešte tam zaznela jedna vec, že vy ste si urobili vlastne na začiatku nejaké prieskumy asi o uchytiteľnosti a to ako prebiehalo ako ste to robili tak vlastne my sme zháňali uh, rôzne dáta uh, lebo potrebovali sme náštevnosť uh, pamiatok no a to nevedel nám nikto povedať uh -huh. čiže to bolo prvé potom uh, konkurenciu tam je toho množstvo no a tak sme si z toho vyvodili že to by bolo veľmi ťažké sa presadiť na trhu Jasne, to ste dostali nejaký briefing, že toto tak urobte, toto tak urobte, že toto si prevedete, to je práve od tej nejakej spätnej väzby od tých ľudí? No, tí mentory. mentory nám väčšinou že akože nás tak viedli, že čo máme robiť a ešte sme aj dotazníky posielali na školu aj sa mi zdá, že aj starostom mm -hmm. si posielali, že vlastne, či by mali záujem o to. Mm -hmm. A bola nejaká, nejaká aj spätná väzba z toho, že ste sa aj niečo dozvedeli teda od tých, špeciálne myslím od tých dotazníkov. No, bola. Bola? Mm -hmm. No to je fajn, že, to, ako, že, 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 nejakým spôsobom to žije, alebo že je tam záujem dať spätnú väzbu. Oni väčšinou majú asi záujem, a hlavne tie samozprávy o takéto veci, mm -hmm. ale nejakým spôsobom to nechcú financovať, nie? len niečo nové pre, pre akoby svojich ľudí, obyvateľov a priniesť, že sú za každú srandu. A ešte keď k tej konkurencii na trhu, k nášmu aktuálnemu startupu, tak tam sme nenašli, myslím, že nikoho, kto by robil niečo podobné ako my, jedine Senso Neo. Mm -hmm. Ale tí sa zaoberajú kontajnermi v mestách, čiže nič také, že v prírode. Hej, a oni aj to tak aj masovejšie teraz robia, že mm -hmm. vlastne na mesta presne a na takéto to inteligentný zber a vlastne a im tie senzory hlásia vlastne naplnenosť. Mm -hmm. a vlastne asi... Tam znižujú počet CO2. Áno, ten, ten základ je v tej optimalizácii toho zberu. Že tu veľa aj pohonných mód pre tie no. autá zberové šetri, aj, aj presne tú uhlíkovú stopu a podobné veci. A, a... ešte k záujmu o náš projekt, tak tam mestám sme tiež posielať dotazníky, tak ako na prvý. No a tam bola záujem, bol záujem, mm -hmm. čiže tam sme od desiatich obvolaných dostali spätnú väzbu od 7. Mm -hmm. a je to pozitívno. Takže čiže... celkom dobrá úspešnosť, mm -hmm. 70%. A návratnosť dotazníkov, tak to v podstate je nevydané. Dobre, mm -hmm. dobre, super. No práve to som sa podotknúť, že presne, aj to vždycky, keď prídu nejaké týmy a s nejakým podnikateľským nápadom tak vlastne akoby úplne nie že úplne, že zabudnú ale tak zanedbajú vlastne presne ten prieskum. že či vôbec mm. to má nejaký potenciál, lebo to je úplne prvá vec asi, ktorú by som spravil a potom tá druhá vec že či to má zákazníka hej, lebo ty v konečnom dôsledku neviem, ak ste vy možno povieš či komerčne, nekomerčne, alebo ako ale keď sem komerčne niečo robí, tak mi za to musí niekto platiť a identifikovať toho, kto mi za to bude platiť. Mne ja sa tu vypol počítač, ale už to ide. Dobre, tak som trošku spozornil. Tak my máme dosť ťažké určiť, že kto nám bude za to platiť, keďže my sa zameriavame skôr na tie miesta, kde sa nečistia lesy pomocou mesta, mhm. alebo kde mesto nezasahuje. Mm -hmm. Čiže tam... Ešte toto nemáte vyriešené? Uh... Riešime to. A aj sme... Mali niekoľko variant. Hej, lebo tam asi... No tam je viacero variant asi, no. keď ma tak napadne na rýchlo. Lebo mali sme som... mesto, uh -huh. rôznych investorov, ale mesto pochybujem, že nám bude niečo platiť, lebo mesta sami o sebe nemajú dosť peniazy. No a investori niektorí by aj do toho šli, len my by sme sa museli tomu viacej venovať. Len počas školy je to dosť ťažké. Hej, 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 hej. tak zatiaľ si to akože pripravujete a potom to treba bude tak dobre pripravené, že po škole to uh, rozbehnete vo veľkom. Tak tam sú také aj príjmy, niekade aké môžu byť, že z reklamy alebo čo ja viem z čoho, alebo mix toho všetkého. Musíte vedieť asi lepšie vy s uh, tým, že tým žijete. Dobre, a okrem toho Founders Challenge, to, to asi prebehlo, mm -hmm. ste nejak boli úspešní a tak ďalej. A ako ste sa tam umiestnili mimochodom? Uh, dostali sme sa do finále, ale neskončili sme v prvej trojke. Čiže, ale tak to nás posunulo prešli, ďalej. Prešli ste, čiže... hej, proste. Uh, dobre, uh, a potom nasledoval nejaký akcelerátor, nie? Uh -huh. A teraz, čo v rámci toho akcelerátora? Vlastne. No, to je a keby súťaž pre startupy bez vekového obmedzenia, čiže tam sa môže hlásiť hoci kto. Uh -huh. No a tam bolo nejaké výberové konanie, sme sa tam prihlásili, no zo šiestich, šiestich vybrali, nie? uh -huh. šestýmo vybralo šestýmo a o, tam akože hlavným tým cieľom toho akcelerátora pre nás bolo vytvoriť tú aplikáciu a to nám vlastne pomáhali aj tí mentori z Visimu a vlastne my už máme teraz vytvorenú tú aplikáciu demo a no vlastne tam sme tiež v tom akcelerátore dostali uh, 700 eur a tie sme mohli použiť na rôzne prostriedky čo nám akože pomôže nejak na rozvíjanie nášho startupu uh -huh, uh -huh. no a skončilo to tak, že sme vyhrali uh, audience award čiže cenu publika no a to bolo nejaké zakončenie vlastne toho akceleračného to programu zakoň, hej. Dobre, a vlastne vy ste boli vybraní, vlastne len 6 startupov, alebo teda týmov bolo vybraných toto. akce, teda, tak to správne chápem. Uh -huh. A z akého veľkého poolu? Mm, akože nemusíš presné číslo, ale Jak že proste 20, bolo 20, 30, 20, 30, tak nejak. Tak to mhm. je celkom dobré, to je celkom dobré, asi sa im to zdalo, že, že, že to má zmysel. Mm -hmm. Ale to bol vlastne taký rozdiel medzi Founders Challenge a Accelerátorom, že ten akcelerátor tam vlastne sme boli najmladší, tam už boli dospelí ľudia a to Founders Challenge to bolo skôr pre stredné školy. Mm -hmm. Takže... No a tento akcelerátor to bolo aj kratšie. ako Founders Challenge, lebo Founders bol okolo toho pol roka, toto bolo nejaké tri mesiace. Čiže Jasné, jasné, jasné. No a teraz čo robíte vlastne? Ste tam nejak alebo nie ste tam? Ono to už ten akceleračný program skončil, však že? Uh -huh. A čo teraz? Ste nejakom vo vákuu alebo pracujete s nimi na tom rozvoji alebo čo sa deje? Tak m momentálne uh, hľadáme niekoho, kto by si zobral tento startup, kto by ho vedel rozvíjať viacej, kto by sa tomu vedel venovať naplno, keďže my ešte študujeme a nevieme sa tomu venovať aj z časového hľadiska je tak, že akože nejakého člena týmu, hej, si hľadáte no, a také. my máme ešte jedného člena týmu a vlastne on nám vytváral aj tú aplikáciu, on je taký technický ten člen a my sme predtým mali ešte aj iných členov lenže potom vlastne sme akože ich stať odstránili lebo sme zistili, že to myslí že, ako niečo my, no sme sa dohodli, že vlastne už nepôjdu s nami ďalej, Jasne. lebo tak asi dôležité sa obklopovať takými ľuďmi, ktorí nás niekde posúvajú a mm -hmm. ktorí sú takí tvoriví. Takže vlastne máme toho nového člena a on nám pomáha s tou technickou stránkou. No vlastne do budúcna chceme tento startup, ak sa to dá tak nazvať, posunúť niekomu, kto ho bude vedieť posúvať ďalej, kto sa bude tým zaoberať. Jasné, jasné, jasné dobre, však možno aj cez tento nejak podcast sa niekto popočúva, možno ho to zaujíma. určite my sme sa aj bavili dávnejšie, myslím, že my sme sa stretli niekde v Rúžňave na nejakej konferencii. A určite akože pre takýto typ činnosti mi prídu dobre práve granty. Tam sme ešte zatiaľ, neviem, či ste pozerali, niečo, alebo či niečo evidujete. Zatiaľ sme nenašli niečo, niečo že presne vhodné na toto, ale sú rôzne kadejaké nadácie a takéto veci, cez ktoré by sa to dalo napríklad prefinancovať aspoň nejaký, nejakú časť rozvoju, rozvoja a nejakým spôsobom sa posunúť ďalej. Čiže toto je asi aj jedna z tých uh, možností, na ktoré sa budete teraz zameriavať a ktorá vám pomôže sa trošku veci odraziť. Hmm. Čiže je to náročné po tej škole teda, o, sa niečomu takému venovať? No, dosť, akože treba tomu obetovať dosť voľného času, by som povedala. A vlastne aj keď bol ten Founders Challenge, tak tie prednášky sme mali dosť často, aj v tom akcelerátore hmm. sme mali prednášky, takže je to také, že na úkor voľného času. No, to asi v každom prípade. <ský> ale o, ja som raz sedel tu na dole na nejakom workshope alebo na niečom. Boli tam študenti, ale vysokoškolskí študenti a mali takú výtku, keď treba dať nejakú spätnú väzbu, nože, že nie je veľa toho času. Hej. a tam jeden kolega, ktorý už akože má za sebou toho viacej, trošku staršie, že, že neboj sa, že toho času už viacej nebude. Mm. <laughs> Čiže tak sa to aj pozerajte, aj vy radím vám. A, mm, držím vám palce teda s tým, ja sa ešte chcem opýtať, že takto spätne aj može, možno nejaká, nejaká message proste tým mladým ľuďom, tým ľuďom, ktorí možno ešte aj by ich nenapadlo niečo takom uvažovať, o čom už vy uvažujete že či to nejak stojí za to že či máte pocit, že je to pre vás hodnotné vlastne celá tá nie že tortúra, ale celý ten proces vlastne akoby hrať sa s niečím v hlave, potom to nejakým spôsobom posúvať ďalej, už aj s reálnymi ľuďmi, ktorí sú z biznisu a, a má nejakú víziu, že niečo dosiahnem o niekoľko rokov. Že či, či, vás to nejakým spôsobom aj po mentálnej stránke, či je to pre vás hodnota, či to stojí za to, alebo či nejakým spôsobom ste tak naladení, že, že ja neviem, či s tým neseknem, že za chvíľu, lebo, lebo ani, ani, ani moc sa mi s tým nechce trápiť. No, je to veľmi prínosné. A aj z tej stránky, že získate množstvo nových kontaktov, skúseností, spoznáte veľa nových zaujímavých ľudí aj z podnikateľského sveta. Svetu? Sveta. Kľudne, môžeš chceš. Tu, na, tu nie je žiadna cenzúra. No a uh, my sme si vlastne na začiatku vôbec nemysleli, že kam až sa dostaneme, že reálne vytvoríme niečo a tiež sme si mysleli, že to bude úplne ľahké vytvoriť niečo nové alebo nejaký startup, ale potom sme zistili, že to treba na to veľa času, úsilia aj nejakých možno stále nejakých nápadov nových a posúvať to niekde, takže nie no to je to je... také ľahké. Isté tak trošku aj pripravuje do toho života asi, nie? Mm -hmm. Ešte tá message možno, že mladým ľuďom. No a tá message, jasné. Tak podľa mňa, ja by som im odkázala, že nech sa neboja, nech skúšajú nové veci, nech sa prihlásia do takýchto podobných súťaží, lebo podľa mňa určite neolutujú. Určite, určite je to ako, že nemáš čo stratiť, nie? Asi v tom Aho. zmysle. Hej. Dobre, tak ja veľmi vám pekne ďakujem, že ste nejak takýmto spôsobom a, odovzdali nejakú svoju skúsenosť a, a ja vám len držím palce, budem rád, ak sa z vás stanú Uh, dajme tomu podnikatelia a nezamestnanci, lebo asi čím viacej podnikateľov v ekonomike, tým lepšie pre našu krajinu. A, uh, a kľudne, ak napríklad na tomto by ste mali pohorieť, tak proste uh, nech vyrastete na niečom inom. Tak vám držím teda palce a, a nezanevrite vlastne na tieto, tieto veci, určite, určite sa rozvíjajte ďalej. Všetko dobre.